Ďakujem, že ste všetci prišli s nami oslaviť otvorenie vynoveného metra vo Zvolene. Teraz dovolte, aby som vás pozval do centrálneho koridoru, kde slavnostne prestrihneme pásku a urobíme si krátku prehliadku toho, čo sa tu vlastne zmenilo. Nech sa páči, poďte za nami. Dámy a páni, vážení hostia, dovolte, aby som vás ešte raz srdečne privítal v metre Zvolen, ktoré vám dnes predstavuje svoju novú tvár. Som veľmi rád, že ste prijali pozvanie na túto malú slávnosť. Veľmi si vážime zákazníkov, ktorí sa prišli s nami o túto radosť podeliť. Veľmi sa teším, že prišiel aj zástupca mesta, v ktorom metro našlo svoj domov. Pán viceprimátor Družbacký, vitajte. Ďakujem veľmi pekne, že ste prišli. Vítam kolegov z metra, pán riaditeľ Guillaume Chen, kolegovia z predstavenstva z obchodu zo Storu, ktorí tu niekoľko mesiacov pracovali na tom, aby pripravili nový obchod. Všetko to mala na starosti pani riaditeľka veľkoobchodnej prevádzky metro Zvolen, Dana Lukáčová, ktorú tiež vítam. Pocela nás navštevuje napríklad aj pani Luftáková z veterinárnej správy, ktorá nám pozerá na prsty, aby všetko bolo v poriadku. Videl som tu pána Lalíka zo živnostenskej komory, s ktorým máme špeciálne partnerstvo, pretože pre podnikateľov tu sme. Samozrejme, všetci zákazníci, novinári, veľmi srdečne vás vítam ešte raz. A teraz dovolte, aby som odovzdal slovo pánovi generálnemu riaditeľovi Guillaume Chen. The floor is yours. Ďakujem. Tak, budu mluvit anglicky, tak všem se omluvám, protože ani rozuměl jste to, ale jenom chtěl jsem vám ještě jedno děkuju, že jste přišli. So just to say, 14 years ago, when Metro entered the Slovak market, Zvolen one of the three towns which were chosen. Keď Metro pred 14 rokmi prišlo na slovenský trh, Zvolen bolo jedno z tých troch miest, na ktorom sme začínali. Zvolen benefits from a fantastic environment of nature, fantastic people. Zvolen a tento región majú úžasné prírodné prostredie a fantastických ľudí. Zvolen is also facing challenges in terms of economy and situation. A samozrejme čelí aj mnohým ekonomickým výzvam a problémom. 14 years ago, once again, Metro was sure that this is a right place to support the local entrepreneurship. Pred tými 14 rokmi sme usúdili, že toto je región, kde miestni podnikatelia potrebujú nejakú podporu. 2 years ago, actually, we were consistent in our thinking, because when Metro started to move towards distribution, then we built the first distribution platform in Zvolen. And for the moment, it's still actually the only distribution platform which has been extended. To sme mali na pamäti aj pred 2 rokmi, keď sme rozbiehali službu Metro Distribúcia a Zvolen bol vybratý ako mesto, v ktorom sa postaví najväčšia distribučná platforma na Slovensku. Today we are absolutely convinced that we can bring more services and be closer to our customers. So we were looking at listening our customers, we are listening at you, and we have rebuilt, changed a little bit the store to be closer to the new needs. Dnes sme presvedčení, že sa môžeme posúvať ešte ďalej a zlepšovať služby našim zákazníkom, preto sme im načúvali a snažili sa čo najviac priblížiť ich potrebám. So indeed, we hope that you will appreciate it. Veríme, že sa vám to bude páčiť. So I just would like to thank everybody who, I would say, made the project possible. Preto by som rád poďakoval všetkým, ktorí tento projekt priviedli k životu. So this mayor, of course. Pán viceprimátor. And of course, all, I would say, the people in the teams, it means Dana as store manager, Vašek as district manager, Lutzka as project manager, and all Stefan, who was very close also internally, and all the people who just made it happen. Špeciálne všetkým ľuďom, ktorí sa na tom podielali tu na Zvolene, či už Danka alebo Vašek Vavrečka, regionálny manažer, Ľudka Schnebelt, projekt manažérka, ako som zabudol. And many thanks to you who came and who support us and enjoy the day. Takže a ďakujem všetkým vám, ktorí ste prišli a želám vám príjemný deň. Teraz poprosím.
Spolu s pánom riaditeľom si nožničky vezme do ruky a je Danka Lukáčová, riaditeľka tunajšej prevádzky. Danka, nech sa páči. Dobrý deň. Ja by som sa vám chcela všetkým poďakovať za to, že ste prišli s nami symbolicky otvoriť obnovenú predajňu a prestrihnúť túto pásku. Zvolenský región je jeden z najťažších, čo sa týka predajní metro. Je tu veľký tlak na požiadavky našich zákazníkov, na flexibilitu služieb, na ceny, na to, ako sa chovajú zamestnanci k zákazníkov. A to je jeden z dôvodov, prečo naša spoločnosť vybrala práve Zvolenské metro na to, aby sme tu odskúšali takýto veľký projekt a túto predajňu zmenili. My sme o niektoré položky prišli, niektoré položky nenájdete v regáloch preto, aby sme urobili priestor novým veciam. Určite si všimnete nové akvária a vivária, ktoré nájdete v oddelení rýb. Pri vstupe do predajne vás privíta nová pekáreň. Pridali sme tu veľa položiek a umiestnili sme ich tak, aby sa zákazníkom dávali ľahšie návozy. Takže chceli by sme vám spríjemniť a zľahčiť celé to nakupovanie. Preto toľko paliet, preto toľko priestoru a zároveň uľahčiť aj prácu našim zamestnancom. Celá táto fyzická prestavba trvala iba 3 týždne. Za 3 týždne dokázal náš tím tu nás zmeniť predajňu tak, ako ju vidíte. A dúfam, že ešte uvidíte, pretože po týchto prejavoch a po prestrihnutí pásky vás pozývame na prehliadku plochy. A chcem povedať ale, že týmto naša práca nekončí, naopak ona len začína. Pretože táto predajňa je pripravená na to, aby sme začali jednať s našimi lokálnymi výrobcami, lokálnymi partnermi, aby sme šili ponuky na mieru našim zákazníkom, aby sme vám dokázali doručiť tovar priamo do obchodov a aby sme robili vynikajúci servis. Ja by som sa chcela ešte raz poďakovať celému môjmu tímu za to, že urobili takúto fantastickú prácu a pozvať vás potom na prehliadku obchodu a budeme radi za každú spätnú väzbu, ktorú nám poskytnete. Ďakujem. Keďže metro je tak povediac občanom zvolená už 14 rokov, tak poprosím o pár slov aj pána viceprimátora Družbackého, nech sa páči. Ďakujem vám pekne. Vážený pán generálny riaditeľ, pani riaditeľka, pán riaditeľ. Milí aj priatelia, aj návštevníci, aj zamestnanci. Dovolte mi len na úvod ospravedlniť pána primátora, ktorý sa nemohol zúčastniť tejto milej slávnosti a musel odcestovať služobne do Bratislavy. Takže týmto dovolte, aby som ho ospravedlnil. Metro má svoje nezastupiteľné miesto v rámci mesta Zvolen. Mesto Zvolen bolo vždy tým partnerom, na ktoré sa mohlo metro spoľahnúť v podobe či už predchádzajúcich riaditeľov alebo teraz súčasnej pani riaditeľky. A mesto Zvolen sa snažilo vždy v ústretí tak, aby to metro cítilo tú podporu a že teda chceme spolupracovať, chceme vytvárať podmienky pre takú milú spoločnosť, ako je metro. A tá spolupráca naozaj funguje veľmi, veľmi dlho a veľmi kvalitne, veľmi prospešne navzájom. Či to už bola výstavba pumpy, alebo teda čerpacej stanice, kde bol v podstate taký krátky čas na to, aby sa vydali všetky tie povolenia. Myslím, že to všetko prebehlo tak veľmi rýchlo a tak operatívne, aby to všetko bolo na poriadku, aby to všetko bolo splnené a vybavené. Takže ja ešte raz veľmi pekne ďakujem za pozvanie a keď som sa pred dvoma rokmi zúčastnil tej otváračky na platforme, tak ja som vedel, že zase niečo vymyslím. Ja som vedel, že niečo zase bude. Ja som veľmi rád, že je to práve metro Zvolen, metro, ktoré naozaj naši občania majú radi a našli si tu svoj priestor. Ešte raz veľmi pekne ďakujem. Ďakujem, pán viceprimátor. Teraz poprosím našich rečníkov, aby sa chopili rezacích nástrojov a dali na poriadok túto pásku. My sa páčim na zadu pásky. Si vás vychutnali kamery. Budete odštartovať? Nech sa páči.